Paranoia je mini-album, teda EPčko od Izomandiasa, ktoré ma veľmi príjemne prekvapilo. Najprv som zachytil len to, že pôjde von song Paranoia, kde bude Viktor Šín, to už som skoro bol. Potom som zistil, že tam bude aj Separ, Koky, Nintendo, PTK a Karlo a to už bolo také, že fú. No nebolo to všetko, keďže išiel von ďalší lík k niekoľko rokov starej skladbe Big Mac a to tu tiež nachádzame, no poďme si to pekne postupne všetko zhrnúť. Dekyho producentský tag na začiatku Paranoje musí byť a nemôžem si pomôcť, ten vokál, čo pozadí spieva Paranoja, tak mi strašne pripomína vokál Lukasa Dope, ale je mi jasné, že to on nie je, keďže už mnoho rokov nespolupracujú. To s tým, že už je mesiac čistý Izo, tak jak by mohol nalízať. Pamätáte si to, kedy Iza zastavili policajti? Vyjadroval sa aj k tomu a myslím, že to je referencia na tú skutočnosť, že mu ľudia proste neverili, že je čistý. Úprimne v tomto tracku sa mi ale Niko páčil najmenej. Nebolo to zle, avšak počul som aj veci, kde sa mi viac páčil. Neviem, čím to je. Kadencia, ktorou na beat nastúpil ale Viktor, to ma rozbilo, bolo to neuveriteľné, s tými hory mají oči. Inak to je aj hororová séria celkom v pohode, podľa hodnotení, no späť k Viktorovi, lebo mi príde, že tu našiel domov, tak krásne sa mi tu hodí do tohto beatu. Veľmi mi to ide. Niko, ako už som hovoril, fajn, tiež sa mi páči, ale ku Karlovi chcem povedať, že mi tu dva verše prídu nápadne podobné, jak na Čaba neblázni. O seba nikoho komu neveríme, ak chceš za nami, tak si ťa najprv preveríme. Pýta sa ma, či si spolu niekde ubalíme, prečo by sme mali, keď sa vôbec nebavíme. Po Viking, ktorý tu absolútne sadol, mi tu extrémne sedí aj sloha PTK, tiež tu predviedol strašné inferno a to, akým spôsobom ukončil tú paranoju, že nech mu potáha D, to je čistá fantázia. Nástup, až bude horšet, je strašne nebezpečný, dosť dobre melodicky zvolený flow od Viktora, ktorý som si zapamätal a už počas druhého vypočutia som si to išiel a vajboval som. Izo dal však úplný opak a išiel do toho tvrdo. More nasrdenosť na politiku, pandémiu a tak ďalej. Spomína aj svoje romantické sklamania, ty kokso všetko ani nie v 30 sekundách a potom bum a zas Vikyho refrén. Riko ide do toho tvrdo tiež, aj Shelby, aj keby mal erektílnu dysfunkciu, tiež v krátkosti opisuje svoj životný príbeh a fakt sa dozvieme toho o ňom mnoho, čo je mega v dnešnej ADHD dobe. Dosť dobre to chalani poňali a urobili. Veľmi sa mi to páči, idem si to. Big Mac sme si tu už spomínali, no to je Izov ďalší love song, ktorý on poníma po svojom. Mali sme ich viacej, z hlavy poviem taký tomuto najviac podobný Come Fondy je topka, asi k tomuto by som to najlepšie vedel prirovnať. Fakt, ale toto musela byť tak exkluzívna, ako to povedať YouTube friendly. Časť ženského tela pripomínajúca logo automobilky Renault, že pre ňu Izo zložil celý song a tvrdí, že by si zaslúžila ten orgán, že by si zaslúžil vlastný Instagram. No mňa by zaujímal aj názor žien, ktoré Iza zažili osobne, že či to bolo nezabudnutelné. Ak si nejaká tu, napíšte do komentu a podelte sa. Je to anonymné. Koniec pesničky bude rozjebávať ľudí na koncertoch. Trochu mi to pripomína aj koniec Nerozumím tvár žeč. Chceš to fakt, nebo jen asi, mi prvé 4 verše prišli strašne povedomé, ako by som ich už počul a mal som pravdu, pretože tento text bol aj na albume Kruhy a vlny, až prestane sa točiť sviet. Každý den chci vidieť, jak sa smieš, chci jať každý môj pes, má Mercedes. Ale tuto mi to evokuje taký vibe, jak keby to nahrával v šatni v nejakom klube alebo u kotolníkovej céry, také mi to príde trošku surovejšie, ale nemyslím to v zlom. Chci ťa vidieť, mami, jak sa smieš, chci jať každý môj pes, má Mercedes. Gang, strašná čilovica. Teraz, jak bolo pár dní tak zatiahnutá a v aute mi hrala táto pesnička, tak som to úplne precítil, strašne sa to hodí. Buď k daždivému počasiu, alebo na noc. Až zimomriavky som mal, veľkú zásluhu, má na tom opäť Deky, strašný byt zavaril, ty brďo. Ďalšiu vec, čo by som tu vyzdvihol, je ten Nikov, nazvem to adlib asi, to, že nemôžu spať sem junky, čo tam znie jak bratranec Alvina a Chipmankov, krásne sa to tam hodí. A jeho sloha, to by som teraz si skúsil dovoliť až moc, ale Nintendová sloha sa mi tu páči viac než Izomandiasova. Dosť mu to tu vyšlo. Posledná songa, lepšie ako Hero I. No a počujeme tu na referéne Shimiho a v pozadí ho tu opäť doplňa Nick. Na tomto projekte on taký adliber alebo čo. Ale stala sa mi tu taká jedna zvláštna vec počas počúvania, kedy sa mi strašne zdalo, že tu počujem len Shimiho a Nicka a Iza tu niet. No skoro je to aj pravda, príde mi, že
Toto by mal byť skôr taký track Nicktenda, kde má na refréne Shimiho a Iza na feate, pretože reálne faktu má Jakub iba 4 verše. Je to zaujímavé. Čo si o tomto EP myslíte vy a o akom ďalšom projekte by som mal spraviť podobné video? Napíšte do komentu, lajkom a potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, sledujte Instagram, kde pridávam nejaké zákulisné záležitosti, je tu aj môj boj Sled, ktorý pre vás robí ankety a thumbnaily, sem tam zedituje video, shoutout jemu, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.